Krátko po narodení boli veci, ktoré som nepripisovala význam, ako je vracanie žltáčka, narodenie s pupočnou šnúrou okolo krku, pôrod s rúčkou pri tváričke sťažený, či veľmi trhavé pohyby počas tehotenstva. Avšak dieťatko vyzeralo po narodení zdravé. Ako trojdňový Adamko mi prestal dýchať v noci. Stalo sa to pri kojení. Domnelá diagnóza bola aspirácia materského mlieka, tá sa nepotvrdila. Adamko bol resuscitovaný okamžite. Podával sa mu kyslík, srdiečko sa obnovilo po 10 minútach. Bol uvedený do umelého spánku, prevložený do Košíc, kde bol podchladzovaný v špeciálnom inkubátore, aby sa zabranilo poškodeniu mozgu. Po odstavení z umelého spánku začal krčovať. Tie krče boli hodnotené ako epileptické, bola mu nasadená epileptická liečba. Ináč má Adamko detskú mozgovú obrnu. Vyžaduje si krmenie, nevie sám jesť, nevie piť, nevie žuť. Takisto prebaľovanie, nevie sám sedieť, nedokáže len s oporou alebo v špeciálnej detskej rehabilitačnej stoličke. Nedokáže sám stáť len v špeciálnom zariadení vertikalizátore. Potrebuje pravidelné rehabilitácie, aby sa mu svalstvo utužovalo a neskracovali sa mu šľachy, vlastne aby posilňoval, aby sa rozvíjal dopredu, koľko môže, aby sa rozvíjala jemná hrubá motorika. Bola som s Adamkom už dvakrát na podaní kmeňových buniek minulého roku. Každopádne má zmysel tá liečba a všetko, čo Adamkovi pomôže v akomkoľvek rozsahu, či v minimálnom, aj keď sa dostavia tie výsledky, hoď aj minimálne výsledky, pre nás to bude veľa. Môže sa mu zlepšiť či trávenie, či svalstvo, koordinácia pohybov, vnímanie, myslenie, pozornosť. Predchádzajúce podanie kmeňových buniek sme si platili sami. Každé jedno stálo 3500 eur, teraz dokopy máme 7000 len za dve podania kmeňových buniek. Poisťovne na Slovensku túto liečbu, zdá sa, ešte inovatívnu nepodporujú. Za každý príspevok by sme boli vďační darcom, aby som s Adamkom mohla absolvovať ďalšie podania kmeňových buniek. Čím viac je chorý a čím viacej má problémov, tým viac ho ľúbite a vlastne bojíte sa o neho a tešíte sa z neho, keď sa mu polepší. Neužívame si tak život vlastne ako iné rodiny, ale pre mňa je prvoradé, keď má Adamko zabezpečené to, čo potrebuje, že je spokojný a je o neho postarané tu v domácom prostredí.